Som počul, že keď muž dostane meč, tak mu opäť panenská blana zarastie. Ba. Ba. Chorý si, Frank, ja ti to počujem na hlase. Teraz, keď si dával rozcvičko, tak som ti počul na hlase. Čiže... Možno len chcem znieť tak bariť. No, možno, ale čo chcem povedať je dôležité, ak odteraz sa bude cítiť chorý, tak si už bol chorý. A nemá to nič s tým. Ja si len robíš alibi. Mňa boli hrdle, hovado, kámo. Normálne, že... A ja za chvíľku letím do Barcelony. Za pár dní, alebo neviem, loďou ideme, netuším jak. Bafelné. A ja budem chorý na svoj darček narodeninový v Barcelone, na výlet budem chorý. Môj darček pre Júku. Ale brutálne som vydržal. Strašne dlho som vydržal. Vydržal som celú Arturovú chorobu, vydržal som neviem čo. A teraz ma v noci, presne to viem, o 1:00, Teo, viem presne o 1:00 som sa ani nezobudil, lebo som mal hroznú noc. K tomu sa ešte dostanem potom v platenej časti. A Ja už ideme? o 1:00 ma normálne začalo bolieť presne. Chápeš, že 12:58, Frank, som prehltal bezbolestné a 1:00 som prehltal s bolesťou. Aspoň vieš, že to bolo 12 hodín. No a to je najhoršie, no. A teraz Frank vlastne ochorel paralelne. Ja som Poprimne. Čo to ti ochorel? Však sa počuješ, ak rozprávaš? Rozprávam. To skúša nový hlas. Áno, Ináč možno skúšam iba nový hlas. Skúša nové ja. Vieš, ak u komika je dôležité nájsť svoj hlas, tak možno Frank teraz si povedal, že vieš čo, budem ako budem ako Mark Gagnon. Nie, aj onej Biril zo Cypress Hillu. Hovorí sa Birel. Ne Biril. Birel. Tomu sa nevyjadruje normálne, to nechá moc znieť. Birel z Ciprianovej hory. Môžem po tebe hodiť niečo? Čo to je? To je niečo nové? To keď sme boli pri tom darčeku, čo dostaneš a neužiješ si... Prečo je tam nálepka s veľkým gay? Lebo budeš chorý. Ja som myslel, že to je A. No, áno, v strede, ale to je Y, je to skryté gay, že? On sa mi snaží. Je to, no. No je. Alebo jak sa hovorí, pre gay a gay. Tak to je darček pre teba. Ďakujem ti. Tak minulý týždeň dostal. Nie od nás, je to od Patreona, s ktorým som sa musel stretnúť, aby som to prevzal, lebo to bol tak obrovský darček, že to nedalo poslať poštou. Toto sa nedalo poslať. Tak ale toto je len sprievodný list, darček dám, keď ho otvoríš. Tak ale to si viacej vážim. Počkaj, tak ale to sa teraz musím pripraviť na to. Toto mi nepríde fér, že iba Kubo dostal darček. Som milý na ľudí. Môžem ešte pokračovať? Ja som tiež milý na ľudí. Ten meštek, čo je v strede, tak to je príspevok na Patreon. To je pre mňa tiež. Takže to je aj tvoj darček. To je tvoj darček, vidíš to? To je taká mačka vo vreci. Ako štrngá to, čiže mám nejakú nádej, ale viem, ako štrngajú mince. Ináč, hoci kto si veľmi ti ďakujem už predtým, ako vôbec viem, čo to je. V prvom rade som veľký fanúšik voskových pečatí. Je to v Teo, sústreď sa. Alebo to je tvoj moment. No dobre, ale ty mi doslova, ja tu idem, že ďakujem ti veľmi a ty coconut water. Tak aspoň maj vnútorné myšlenie. Dobre, okej. Možno to idem sa tešiť. Možno to ešte neotváraj, lebo dobre, ale ono to je sprievodný list a možno by zbytočne prezradil. Čo ti je, čo dostal poličku? Frank, takto sa nôž nepodáva. Nevieš podávať nôž, normálne, ďakujem ti. A teraz sa pošmikne. Doslova Frank mi takto podal nôž, že Tomáš, vezmi si. A takto ešte, a keď chceš, tak ti pomôžem. To je prvá vec, čo ťa má otec naučiť. Dobre, počkaj. Franka naučil šoferovať autobus, otec, ako prvú vec. Áno. Teraz som dostal ináč veľa darov, aj mi chala nakreslil graffiti do štúdia. Dobre, máme problém. To ja urobím takú scénu. Máme problém. Je to moc malé. Neviem čítať. Daj, že ti to prečítam. Áno, ďakujem ti. A ja sa budem vyhrievať s darčekom Toto sa bojím, že... Je to dosť nebezpečné okolo mňa mať otvorené. Dobre. Súkultius dar, milý Kubo. Úvodom tohto listu, podľa toho, ako píše, má 5 rokov, alebo píše ako ja. Ja tak úvodom... e-maily. Nie, myslím to písmo, ale pekne. Musím povedať, že máme vodičák. No však, úvodom tohto listu by som rád... Frankové informácie zľava. Benjamin Button, nepočul si nikdy o tom?
Má vodičák a 7 prstov, nepovende. Hej. Úvodom tohto listu, dúfam, že sa dostanem cez ten úvodom tohto. Asi nekamo. By som rád vokalizoval, že tento list píšem hlavne preto, aby som mohol napísať úvodom tohto listu. Veľmi dobre. Dúfam, že aj záverom tohto listu tam Úvodom bude. tvojho listu by Dúfam, som že tam tak chcel bude. pochváliť. Dúfam, že tam bude aj záverom. V neposlednom rade sa však patrí poblahoželať k tvojim narodeninám. Už je to Ďakujem. 37 rokov, dúfam, že sa nemýlim a nespôsobil som nemiestne faux pas. Nie, je to dosť, 37 je mega veľa. Čo sestričky s krikom vybehli z porodnice za zvuku tvojho medového hlasu. Aspoň tak si to predstavujem. Ja som bol nemýnač po porode, prvých 12 sekúnd. A potom full vety. Normálne aj rrr. Ja som sa ako prvé narodil, že čo čumíš do... Hej, presne. A to bol môj krstný. Ako verný Prohlupáka každej lopej. Ako verný Patreon ti preto chcem týmto spôsobom poďakovať za tvoju prácu a za nespočetné večery, kedy na tvoje podcasty s Frankom a Teom, prípadne hostiami v Luživčákovi držali nad vodou. Ďakujem ti Rovnako veľmi. za všetky kvartálne abdominálne svalovice po kaviári som toho názoru, že každý muž by mal mať svoju zbierku mečov a tak mi bude cťou, ak tú tvoju založím práve ja. Prípadne aj nie, ak sa rozhodneš nerozširovať no presure. Prikladám tiež Ja sa členské... rozširujem dosť ináč. Rozhodol som sa rozširovať, tak keď sa Artur narodil a odtedy sa rozširujem celkom poctivo, musím povedať. Prikladám tiež členské na Patreon, lebo ak by povedal klasík, toss a coin to your Lužina, a value of plenty. Krásne narodiny želám, lučím sa a ostávam s pozdravom. Patreonista. Čo? Ty si perfektný, ďakujem. Patreonista sa Ja podpísal. je patreonista, ja som... Patreonitista. Neviem, ak to... Čo si Dostať blázon? meč. Ja teraz som akože, ale normálne akože v... Som počul, že keď muž dostane meč, tak mu opäť panenská blana zarastie. A potom, keď... No Artur teraz zmizne. Jo. A vždy, keď ho vyťahneš na verejnosť, tak sa ti aspoň stratíš skills. Sa ti zasunie. Nejaké milostné skills, že... Nie taká tá briadka ti narastie. Kardinál Richelieu. No dobre, toto daj preč. Toto už je nebezpečné. Ja som celý nebezpečný dneska. Dám tu tvoj nápoj. Daj mi môj nápoj. A daj mi napiť z neho, prosím ťa. Neverím ti. Jak môj kocúr. Keď je smený, tak príde za mnou a... Neurobil mi dobre, zabehol mi. Vajka ti olíže? No. No dobre, tak počkaj. Čo ti je? Kámo, tuto aj mne panenská blana. Aké lahučky. OK. No dobre, ja len pripomínam, že 25. septembra mám ja narodeniny, čiže kľudne chystaj dary. A tam je meč? Hej, Excalibur. Vyčerovský meč, no. Nevieš ho otvoriť. Daj, chytím ho za pošvu. Poďme spraviť epizódu fakt, že to má Jerryho. Nie, on. Daj, No chyť mi pošvu. Chytím pošvu. Opatrne, ale. Je možné, že je to za... Je tam nejaká ona. za... Ukáž. Cítim sa jak hatala. Áno, ve to. Možno... Ja som súdený. Ja som súdený. Ty si súden. Dobre si ho chytil, bracho. Čo ti je, kávo, ty môžeš ísť do boja. Chápeš, že keď bude vojna, ty budeš chrániť si Slovensko. predstav, že má typek, vieš, stojí hore na tom proste hradu a má plamenú reč, že poďme, chlapi dneska. Podajte mi meč. A pod ním typek iba... Taká zakrvavená ruka už, vieš. Že ty si na mojej strane, že boss, to dáme. Vybrali ma ako najlepšieho z turnaja. Hlasím sa ako vaša osobná ochranka. Shit, ďakujem, to je perfektné. Krásne, že není ostrý, vďaka pánu Bohu. Vidíš, Frank, toto je ten dôvod, prečo by sme mali sa zamyslieť, že štúdio troška výzdoby tu začať dávať. Bodol som strop. Čo? Nie, akože... Čo ti vadí teraz? Vyzdoba, že či som bodol strop? Povedal, chápeš, meč, nejaký grafit dostal, ja mám tiež nejaké veci, čo tu budem prezentovať. A čo chceš? Môžeme. Že by sme troška to tu prerobili. Áno, už si to pýta. Už dlhšie si to pýta. Akože nič proti hadovi, ale kurva dosť veľký priestor dostáva. Had ostane.
Akurát ho zamrzneme a nalepíme okolo meča takto. A bude to OK. ako... Vieš, čo myslím? Yes, to je môj prvý meč, čo som dostal. Ja som tak vedel, vďaka pánu... Akože dostal som z Dubaja vlastne ten nôž na ryby celkom brutálsky od Mareka. Pozdravujem ťa, ďakujem. To už je v podstate meč. Ale ja mám naozajstný meč. Toto je prvýkrát, čo som dostal meč v histórii celkovo. A rovno je to... vieš o tom, že ti verím? To je Geralto. A nie, tak ale ty vôbec nepoznáš moju minulosť, kámo. Ja som aj robil... Vieš, že ja som so šermiarmi robil predstavenia. Ale ty si Možno, že je dôvod, hádzal prečo... oheň. Čo? Ty si hádzal oheň, nie? Nie, v tom konkrétnom predstavení som bol Julia. Podľa mňa... Hrali sme Rómea a Juliu na Starom zámku a Erik Sombatý, môj braško, bol Rómeo a ja som bol Julia. A Podľa mňa je dôvod, prečo ti nedali meč do ruky. Jo. A oni boli perfektní chlapci, akože. Yes, ale on má aj výbrus, aby vyzeral ako keby, že je... Aj mal žliabok na krv. Celý je brutálny. Akože to sa dá podľa mňa zaostriť a zavraždiť niekoho. Určite. Ježiš, toto, že doslova do ostra by som poslal. Že čaute. Že urobte mi z toho len proste... A to sa Artur... diskuzie. Kokos. No nič. V prvom rade chcem povedať, že Artura jedne, keď toto dneska spadá. Čo si blázon? Ja budem najlepší fotrik na ihrisku. Lebo oni nosia, že ja mám piškotky, ja mám drutičinky, ja mám pre teba toto. A ja dojdem takto, že bič. Dá sa povedať, že keď tam... Kto ti robil problém? Jurko ťa hryzol? Jurko, poď sem. Jeden prštek. Ja sa bojím tu, ale ja viem s tým aj triky robiť ináč. Nechcem ich Viem. Pôjdeme vonku, potom si Ja som nikdy nemal meč, ale viem s ním robiť veľa trikov, lebo vlastne som si požičiaval. Čiže... Napríklad, sleduj, viem ti dať dole čapicu. Nie. Dobre, potom ja ti zostrelím jablko z hlavy, William Tell. Jablčko je v kolene, tejko, tu. Au. Reflex mi spustíš. To je brutálske, extrémne si to vážim a naozaj ti veľmi ďakujem. Uschovám si aj... Prečítal si obidva? Áno. Dobre. Ale nenapísal si záverom tvojho listu, trošku sa vieš... Že bol to krásny list, ale záverom tvojho listu si nenapísal. Ale ostal si s pozdravom, čiže OK, beriem. To by si vedel dobodať SBS-kara. Určite, kámo. Že dobrý, že na guest liste ste? Tak keby ti povedal, že zákaz mečovania. Kámo, vieš čo, keby toto ten typek... Cítim sa ako súčasť manosféry. Keby tento... Ale very... Hej. Myslím, že ľudia, čo majú meč, oni sa... Ale oni sa hrajú s katanami zase, čiže to sú tiež také... Katana je úžasný meč. Áno, veď jasné, samuraji. Ale... Toto keby mal ten typek, videli ste toho typka, čo bránil tú bránu na Starom meste na Dunajskej? Ivanu to strašne rozčulilo. Kámo... Ivanu to hrozne rozčulilo. Akože to bol advokát reálny a že nejaký ten taký... Bolo to strašne... Ty si to nevidel? Videl, len som nevedel, že je advokát. No, kámo, vieš čo, lebo prvý záber je to, ako drží sa pri tej... Nechaj ma, pusti ma! A potom ďalšie vyjadrenie. Viete, podľa zákona táto ulica, vieš, kámo, je to strašný kontrast. Vieš čo, toto je to, že podľa mňa to je proste len človek... Počkaj, však ukážme ľuďom. Pusti ľudkom, že nech vedia. Au! Môžem dostať triesku z meča? Áno. Asi, hej, môžem ja. Yes, you can. Au! Aj som sa klepol. Ježiš, toto je najlepší dar, aký som dostal. Sorry, chalani, prepačte, ale neurazte sa, hej. Tak ja som môj vyrobil... Tento rok dostal. Tvoj dar mám na sebe, veď. To už budeš mať navždy, no. Aha, a toto, no. Teo, ty si super silný. Koľko je hodín? 4:11, no? Včera som bol bol o 10 na tréningu a presne takto nejak som začal cvičiť a čo tie tréner, že nebol som dlhšie, že to je sila, jak si ty silný, že neuveriteľné. Dobre, dávam play. Nevyťahnem si, chod do ryti. Nevyťahnem si. Ja som na svojom pozemku, daj mi to. Nie. Prečo by tu mali chodiť bezdomovci, alkoholici, prespávať, robiť... Lebo žiješ v Starom meste, ty kokos, akože, a neviem, vieš, no dobré, okej, ďalej. Vy nemôžete teraz na základe Chápeš, že toto je ten typek, ktorý tam bol na tej bráne? Rozhodnutia Už má vstupovať do už existujúcich vlastníckych práv. Už keď niečo bolo vybudované v súlade s predošlým územným rozhodnutím, respektíve s územným plánom, tak to nemôžete zmeniť. Zákon definuje, čo je ulica,
toto ulica nie, toto je súkromný pozemok, to je dvor. Ale kápe, že najprv advokát príde, že mám tu nejaké zákony a potom, keď to nejde, dám sa. To lebo si dal to advokátske sako, to vtedy sa proste... Advokátske sako, ináč, že to môže byť, že... Ešte Ivana sa nad týmto zavzdušňovala celkom. Jak to mám nosiť, Frank? Myslím, že si to potrebuješ viacej rozšíriť. Kupko, polož, potom v platenej nech ľudia vidia. Ako Nie, že by si bol široký, ale proste je to... No, patrne, bitch. Je to úzke. Má meč. Má meč. No. Vieš čo, ja to akože Ivana sa zavzdušňovala, že bože, to čo je za debila, bože, to čo je za debila, ale počujte, v prvom rade, ja toto možno aj, že chápem, lebo, akože nie, že chápem, ale plne chápem, že čo ťa to naserie. Tam je tá vec, že oni si tam postavili plot a mesto im ho zrušilo. A oni si ho postavili znova a mesto im ho teraz znova zrušilo. Lebo nemajú, že na to právo, akože to mesto riešilo, predsa, že dali svoje vyjadrenie. Ja viem, ale tá budova bola napríklad, že inokedy robená a podľa mňa napríklad aj, že tebe developer nasľuboval úplne iné veci, keď ti to predával. Však dobré, ale týpek ako advokát by to mohol chápať. Však práve, že týpek ako advokát to evidentne chápe a veľmi jasne tam aj to povedal, asi nepochopil. o čo tam tak ide. dobre, tam sú dva právne názory, ale... Akože na jednej strane tiež chápem, že ak naozaj, nie že ak mu to slúbil developer, to je blbosť. Ak to je právne podložené, že to je ich dvor, tak to je niečo Kamo, úplne není iné. to ich dvor podľa mňa, lebo tam je normálne, tam máš tú škôlku, tam nechodil Artur ináč do tej škôlky? Chodil. A tam máš normálne prechod, ale oni, že spávajú tam tí bezdomovci, tam aj bez toho platu môžu kľudne, bez toho plotu kľudne môžu spať, vieš? Ja som nečítal územný plán, ani som nečítal tieto rozhodnutia, ale napríklad na druhú stranu mesto zvyklo v podstate kradnúť aj parkovacie miesta, ktoré boli privátne a súkromné. Už to párkrát spravilo. Že ty si mal svoje parkovacie miesto v svojom vlastníctve, oni ti ho premarovali do pasu. Ale otázne, ako si ho získal. Si ho kúpil za 25 miliónov eur z bratislavských 25 miliónov. peniazí. No dobre, len tam ako tam boli, len tam boli vtedy, čo bolo to... To neviem, ale to parkovanie, čo bolo, to bolo dosť shady, kámo, tam tie zmluvy, čo boli popodpisované, čiže tam podľa mňa sa mohol si pokupovať parkovacie miesta a nemuselo to byť úplne, že... Nie, ale toto ja len chcem povedať, že akože všetci sa teraz rozčulujú, že bože, to čo je za debila, jasné. Smial na tom. Ja viem, jasné, ale ja osobne to aj akože na jednej strane chápem. Ty kúpiš byt za 3 milióny, kde jasne je napísané, že táto ulica bude mať bránu na jednej a na druhej strane, budete tu mať bezpečí parkovať, niekto vám som nebude chodiť stávať, šťavať. Na tej ulici si videl, že ten plot, akože to je iba zľahčí, že prechod tam není to, že ti parkovacie miesto urobí. Ja viem, áno, ale proste to sú veci, ktoré sa ti povedia. Ja kúpem nehnuteľnosť a niekto mi povie, máte uzavretý vnútroblok versus otvorený vnútroblok. Máte vnútroblok s bránou, vieš, alebo proste taký, ako je 500 bytov, že je free for fucking all pre feťakov. Vieš, to sú všetko veci, ktoré sú super dôležité. Ale keby tam tá brána, keby že niečo zatvárala nejak priestor, ale ona akože iba ten prechod zabránila a akože vieš to byť akože obrovskou okľukou, ale není to, že zrazu, keď tam je ten plot, že ty máš všetko uzatvorené, vieš, že tam stále ten priestor je. Čiže to mi príde divné. Bravím, ty si tu právnik, on je právnik. Fú, nehovorte. Ja som to nečítal a neviem presne naozaj, koho naozaj je ten pozemok. Som si to nepozrel. No, tak ale ak ho je developer s tým, že mu nasľuboval veci a pritom to postavil a nie, jemu každého. Akože podľa mňa, keď takto suverene tam mesto vystupuje, tak asi majú na to nejaký... Myslím si, že majú viacej právnikov ako určite si nechali urobiť právny posudok. Typek, akože to není jeho prvá voľba, že tam išiel chytiť bránu. No. Vieš, čo myslím? Čiže ja si myslím, že len to je o tom, že fakt, akože tebe, keď niekto niečo slúbi a potom zrazu sa zistí, že ti naslúbal chuj, tak jak sa máš cítiť? To sú veľké, akože... Videl si tie auta, čo tam parkujú, vieš? Mal by si sa tak cítiť voči svojmu developerovi a nie voči mestu, ktoré sa snaží. Jasné, lenže developer ti môže aj povedať, že však ale my máme pravdu. No, len hovorím, že proste akože... Tiež si myslím, že... Není to tak super jednoduché, že aha, pozrite, muž ako sa rozoberá kvôli tomu, že chce dať chodcom prístup na svoju ulicu alebo niečo, alebo jak to bolo, že... Čo už tým ľuďom že si chce privlastniť ulicu v centre mesta? Nechce, proste... Ale... Takisto môžete hovoriť na škôlku. Čo je že si chce privlastniť dvor, aby tam bolo detské ihrisko? Stavala sa škôlka, tak povedala, že budú mať dvor. Ale... Potom, že to kúpila kaviareň a zobrala im polku toho dvora, vieš, čo myslím? Ale ako... Dobre, ale tak sú na to asi tie posudky. Ale tak si mi príde, že neviem, či typek stratil nervy, alebo čo? Áno, jasné. A však by si nestratil ty? Ja by som...
Tak dobre, ale asi tým, že v tejto dobe ty kokos, keď všetko sa... Hlavne, aby sme prežili epizódu. Už som sa dvakrát ale bodol. Že seriózne som sa Si bodol. sa bodor? Teraz som sa bodor, tuto. Jak Ježiš. Polož. Nie, to je môj nový meč. Mi nebudeš rozkazovať. Prosím ťa, nepošli potom nejakú Štít. hej, prilbu. Taký veľký, taký ten falangový. Takú tú poriadnu prilbu, jak MF Doom, čo má. To by som ináč chcel, no, tú masku. Čo? MF Doom? Čo je MF Doom? MF Doom. Motherfucker Metal Doom? Face Doom rapper. Taký, Tento. Okay, viem. už zomrel, ale fantastický. No, bol som včera na kultúrnom proteste a potom sa začnem sťažovať až na zdravie, alebo najskôr idem na zdravie. Kultúrny potom. Hej? No dobre, bol som včera na kultúrnom proteste. Ale potom, že v platenej som myslel, že kultúru. Jaj? A môžem sa ešte ja pochváliť darčeky, čo sme Tak pochvál sa dostávali. ty darčekmi, no. Andrej Duban, shout out to you, čo nám dal vtedy stejky na Luživčákovi. Tak ty si ich doteraz mal. Mal som ich v mrazničke, povedal, že môžu ísť. No jasne, to je Lebo Damian, že videl som nejaké video, že Wagyu steak, a že my máme Wagyu steak doma. Zafrajeril si, hej? Vieš, aký som bol boh? Normálne, kámo, urobil som to Wagyu skvelý a ešte aj vidíš, nepovedal som popiť, som si dal pozor. Veľmi sa mi to páči. Páči sa mi, ako rastieš. Bude z teba dobrý aj otec. tie burgery od neho, kámo, však on to, že to robí, že tam 20% Wagyu v tom. A on tam vlastne z tých steakov to robí, že odrezky a potom. A normálne, kámo, ja som spravil tak dobré burgery doma, že Simonka, čo to až tak moc nemá rada ani steaky a hovedzie, tak je, že super, len nebolo pre ňu, mali sme iba dva. A tú remoládu si mal zamrazenú tiež? Nie, tú remoládu som inú dal. Lebo to je, no, ja som akože, urobil som od neho burgere, aj s tou jeho omajdou, kúpil som v Jeme žemličku burgerovú Ja som si kúpil a tie dal Baker som Street tam kvaskové. ešte pickles od Bučku. Aj to som dal pickles, A presne. urobil A som, cheddar som dal. akože normálne, no offense, Ivka absolútne povedala, najlepší burger, aký sme mali doma. To som aj ja doma dostal. Shoutout, veľký. Ale ináč, teraz som si kúpil ten dvojručák z biely znova. A fucking amazing. Určite si videl storku som dával, urobil som také, že lemonštrum. Bol A veľmi... videl si burger, No. myslím, že sme rovnaký deň robili, len ja som ten môj nedal na onej. A normálne obojručák z biely. Ja normálne teraz začínam byť celkom fanúšik biely. Mám kúpených, neviem, Toto zrazu 7-8 tých vákuových jedál. No jasne, súpiš. Frank, pozri sa, ty dáš tomu väčšie ocenenie. Dobre. No, ale teda je super to, že stále som sa zmestil do kalorických tabuliek. Frank, idem 9. deň po sebe v kalorických tabulkách, že zelené všetko. Ja som si Je chcel niečo? nainštalovať dneska. Ja som teda poprosil, nech mi poradí, že si nainštalujem kalorické tabulky. A dostali sme sa... Povedal, že nájdi si. Dostali sme sa až po Heslo. heslo na Gmail, neviem. Skús mečom sa vyhrať Neviem, do telefónu. neviem. Ste teda, že zapli App Store, hej? No nie. Zapol a kalorickú stiahnu a že dajte heslo. Našiel som App Store v telefóne, už viem, aká je to Ačko. Potom som vyhľadal tam kalorické tabulky, spýtal sa teda, či sú to tie pravé. Nie, Stiahol som ich. zakazujem. Čo, ukazovať na teba mečom? A tak to môžem? Nie. Spýtal som sa mi teda. môže, že ne. A neviem svoje heslo, ale to stále. Ja stále zlyham na tom, že netuším svoje hesla niekde. Ináč nie je tam tvárové rozpoznanie hesla, Kebyže je, tak to by som hneď stlačil. Ale To už niekedy som to sa je. naučil ten gombík používať. ale niekedy, no dobre, okej. No. Počujte, ja mám inú halus, mám. Poďme už do platenej. 3, 2, 1. Čaute, ďakujeme vám brutálne. Počkaj, ešte som chcel niečo povedať. No dobre. Čaute. Čau. Drahý človečik, ďakujeme ti, práve si dopozeral alebo dopočúval zadarmo polhodinku pre plebs z nebezpečného obsahu. Ak nechceš byť plebs, môžeš ísť na... patreon.com/nebezpečný obsah, kde každý týždeň nájdeš nové a nové epizódy. 2 hodiny, len tak. Už si to čakal. Čakal som to. Kultus dar. Kultus dar, ča.